Takže čus a ak by ste chceli, počkej, čo robím? Vlog vlastne. Prepáčte, som trochu unavený už, lebo som mal aj tréning. Ale ak by ste chceli, čo ja som? Teda dneska si idem robiť s týmto stolom taký setup, kde budem opening. A toto by som chcel mať asi nejak takto, aby to išlo aj na live streamoch na mňa, ale aj na druhé videá, čo budem potrebovať. Na čo opening, ak sa toto vydarí, vyjde asi tento piatok, alebo ak sa... Nie, piatok, nebudem spoilerovať. Dobre, ideme na to. Dobre, čiže ako môžete vidieť, mám tu už svoje setupové stoličko. A teraz neviem, ako to spravím. Či takto, aby tu tieto káble... Takto môže byť. Takto to môže byť, čo ľudia? Bude tu aj vidieť veci. Takto si dám rovno na seba svetlo. A neviem. Podľa mňa to môže byť aj takto. Takto tu budeme mať aj možno zapnutý počítač. No. Možno. Ale pre mňa fakt, že good. Takže rozmýšľam. Toto by som určite na mňa nedával. Aj keď možno. Počkať, idem niečo vyskúšať. Zoberiem si vás, divákov, a dám si vás takto. Že, či to nebude náhodou aj lepšie takto? A ne, to vy zase nebudete vidieť, čo otváram. Čiže, alebo počkaj. Ne. Vy budete vidieť takto, nie? Dobre. To by bolo asi všetko na tento vlog. Krátky, ja viem, že je krátky. Ale zajtra vyjde vlog s Riotom. Možno. Ak sa mu bude chcieť. Dúfam, že sa vám to tu aspoň trošku páči. A ja sa s vami lúčim. A čus.